prvý vzorec skúsme zobrať ten najpopulárnejší, ktorý existuje. A síce C na druhú rovná sa A na druhú plus B na druhú. Pythagorovú vetu. A chceme vedieť, čomu sa rovná Ačko napríklad. Tak, poďme vytvoriť vzorce, grafy pre tento vzorec. Prvá vec, čo si musíme uvedomiť, je priorita operácií, že musíme ten graf skonštruovať postupne. Najskôr musíme robiť na druhú, potom ich môžeme sčítať a až potom získame výsledok. Takže máme najprv obyčajné Ačko a to umocníme na druhú. Dostaneme tu na A na druhú. A zároveň si upravíme operáciu alebo ten graf tak, aby sme tam už mali aj tú odmocninu. Že keď A na druhú robíme odmocninu, dostaneme sa do Ačka. To isté urobíme s Bčkom. Keď ho umocníme na druhú, tak získame v podstate B na druhú. A zase naspäť, keď pôjdeme, musíme odmocniť. Tak. A teraz tým, že tu máme A na druhú a B na druhú, použijeme graf pre sčítanie. Tak ho skonštruujeme práve pri týchto dvoch číslach. A na druhú plus B na druhú dá výsledok C na druhú. Takže tu máme C na druhú. A aby sme boli úplne kompletní, tak C na druhú získame z Cčka umocnením na druhú, ale z C na druhú sa dostaneme do obyčajného Cčka pomocou odmocniny. Takto. A my sme povedali, že chceme vyjadriť Ačko. Čomu sa rovná Ačko? Tak zoberiem si do zvýrazňovača fialovú, aby to súhlasilo s farbou. Čiže chceme sa dostať sem. Čomu sa rovná toto Ačko? Takže my musíme ísť postupne od posledného známeho čísla, povedzme od tohto výsadku, C na druhú. A zabudol som ešte napísať do toho grafu tu na tieto dve vetvy, keďže tu som použil plus, tak tu by mali byť mínuska. Čiže tu bude mínus, mínus. A neviem, či to mám aj tu hore, mám, dobre. Tak idem na to. Takže výsadok je C na druhú. Od toho musím odčítať B na druhú. Tým, že to pravidlo ešte si zopakujeme. Ide od hora dole, tak naspäť musím ísť od dola hore. Postupne. Takže C na druhú minus B na druhú. Ja si to tu zatiaľ napíšem. Kde si? Čiže C na druhú minus B na druhú. Dostávame sa týmto smerom do tohto čísla, to je A na druhú, ale ešte nie som pri konci, pretože ja sa chcem dostať do tohto Ačka. To znamená, ja s tým číslom, ktoré teraz mám, musím ísť podľa šípky sem, musím použiť odmocninu, to znamená, napíšem odmocninu a vtedy sa dostávam do Ačka a napíšeme rovná sa A. Máme výsledný vzorec. A rovná sa odmocnina z C na druhú minus B na druhú. Bčko nechám už na teba. Inak povedané, ako by vyzeralo Bčko. Môžeš si to dať overiť pomocou Wolfram Alpha, respektíve pomocou známych ekvivalentných úprav. Prípadne, ak ho vyčíslíš, napíš mi a môžeme si dať spätnú väzbu navzájom, že áno, je to správne, uvažuješ dobre. Tak, poďme na ďalší zaujímavý vzorec, ktorý isto veľakrát riešiš. A síce dráha zrýchleného pohybu. S rovná sa 1 polovica G krát T na druhú.
Toto konkrétne je dráha voľného pádu, ale miesto G-čka, keď dá žáčko ako nejaké všeobecné zrýchlenie, tak to bude platiť pre ľubovoľný zrýchlený pohyb. Takže zase musíme ten graf konštruovať postupne. Ja si dám najskôr, povedzme, to T na druhú. To znamená, máme tu T-čko, jeden uzol, urobíme šípku umocnenia na druhú. Tu máme T na druhú. Samozrejme, inverzná operácia odmocnená, aby sme sa z T na druhú dostali do T-čka. Potom tu máme G-čko, ako druhý uzol. A T na druhú chceme vynásobiť z G na druhú. To je vlastne táto dvojica tu. Takže výsledok tohto čiastkového násobenia, tu musím na tie zvyšné vetvy dať delenie, aby som vedel, čo mám urobiť smerom opačným. Tuto máme vlastne G krát T na druhú. Ale to celé musím ešte vynásobiť jednou polovicou. To znamená, tu nám bude ďalší úzol na tej spodnejšej vrstve už. Jedna polovica, spojíme to čiarou a zase tu bude násobok. Na týchto vetvách bude delenie, pretože pôjdeme opačne práve delením. A výsledok bude to S-ko. To naše S-ko. A povedzme, že nepoznáme, daj mi teraz modré, nepoznáme T-čko. T-čko rovná sa otáznik, takže chceme sa dostať do tohto uzla tu, čiže T rovná sa otáznik. No. Takže musíme ísť zase od spodu, úplne na odspodnejšej vrstvy, aká tam existuje v tejto chvíli. Takže pôjdeme S-ko a potrebujeme sa vlastne dostať do tohto uzla, lebo z tohto uzla chceme ísť potom ďalej do tohto uzla. Takže musíme S-ko operovať s jednou polovicou, to znamená S deleno jedna polovica. S deleno jedna polovica, to si napíšeme. Čiže máme S deleno jedna polovica. To sa dá ešte upraviť a my vieme, že keď delíme dva zlomky, tak ten druhý zlomok môžeme otočiť a máme násobenie, čiže to sa vlastne rovná S dvakrát S dvakrát S. Takže sme tu. Sme v tomto mieste teraz. Ale chceme ísť ďalej. Chceme ísť do uzla, kde je T na druhu. Inak povedané, my musíme teraz urobiť deleno G. Musíme ísť po tejto vetve do tohto uzla, aby sme sa dostali sem. Čiže to dvakrát S, ktoré nám vyšlo tu, tak musíme pomocou tejto operácie, čo sme spravili tu, podeliť G-čkom. Deleno G. Takže sme teraz v tejto oblasti. Ale chceme ísť do T-čka. A ideme v smere šípky. Chcel som túto. Čiže sme tu a chceme ísť po tejto šípke sem. Čiže použijeme odmocninu na to celé, čo tam máme. Čiže odmocnina. A to sa vlastne rovná T-čku. Tak máme výsledok vyjadrenia neznámej T zo vzorca dráhy rovnomerne zrýchleného pohybu. Čiže vyjadrili sme toto T-čko. Pomocou grafov. Kľudne si to môžeš overiť. Kľudne skús vyjadriť G-čko, aké bude. Poďme si ukázať ešte nejaký ďalší vzorec.